Takže čaute, ja som ProGamer a vítam vás pri mojom druhom videu, ktoré to prvé malo dobrý úspech. A tak som sa rozhodol, že natočím druhé. Toto si nevšímajte, to mi napísali youtuberia. To vypadá, ako by mi napísali, že dostali nové video, ale to mi napísali, ako vidíte. Ale my si ideme teraz teraz si ideme povedať, čo budem natáčať. A teraz Minecraft Pocket Edition. Ideme to natáčať. No. Trošku si dám hlas. Facebookčík ide. Facebookčík. Ako som hovoril, môžeme natáčať aj na notebooku. Ponuka platí. Trošku sem tu má svoj skin. Pekný. Dám si ale iný. Počkaj, to moc močne. Okej. Na ľutujem. 4 správy mám. Ako ste si všimli, mám dobrú kameru. Kvôli tomu, lebo mám takú jednu aplikáciu, ktorá sa volá AZ Screen Recorder. Určite si kúknite aj youtubera jménem Hráč. Je to môj kamarát. Dáme si ja mám novú verziu. Dáme survival, normal, dáme si hardcore. Potom môžeme ísť aj do nedru, aj tak. Ako ste si určite všimli, vy fandi Minecraftu, že celý deň tam je 10 minút. Ja za 10 minút by som nešiel ani do školy. Ani by som si neurobil rožek. Co? Wi-Fi play with your friends. Ne, že to bude nejaký ten Herobrine. Ideme si na nejaké drevo. Tu je drevo. Potom tam je kráva, niečo na topanie. Potrebujeme kožu. Dobrá. Moc to trvá, lebo to natáčam na telefóne. Tak. Zabijem tú krávu. Určite ma podporte lajkom, aby som vedel, koľko mám natáčať. Určite poďakujem svojmu kamarádovi. Nechce, aby som mu vypravil to meno, aby mňa zabil. Ešte nám urobiť na úvod. 12 nám asi stačí už. Teraz si vykraftíme dreva, crafting table, dáme si sekeru, meč, ešte si vykraftím. A toto, dobre. Takto. Toto si dáme takto. Ty tu. Tu. Ja natáčam, môžeš ísť preč? Daj si sluchátka. Kde mám zase ten meč? Takto. Môžeme si natočiť aj nejaký ten Outlast. Aby sme mali trošku hororovky. Takto.
Ešte nejaké železo určite nájdeme v dnešnom videjku. Dám si trošku poropísek. Určite vy Minecraftovi víte, že z písku sa robí sklo. Tak ja si urobím domeček. Modré. To je to isté. Počkajte. Toto video nebude moc minútové, lebo natáčam to na svojom mobile. A žiadne komenty. Ja som komerčný. Ja si to nejaké... Ešte. Dobre. Ne, že tam bude nejaký zombík. Si zober faklu. Nemám ešte uhlí. Teraz som začal. Dobre. Urobíme si nové. Takto. Takto. Ešte sekeru. Toto. Sekeru. Už nemám, ty vole. Ja som si vykrafil 2, ty vole. Keď vám niečo na tomto videjku vadí, tak určite mi na tomto určite napíšte a ja sa zlepším. Pozitám, že ti padneš. No nepadnem. 3, 4, 5, 6, čo? To mi osvietilo. Búk. Si celý buk. O! Co to je? Uhlí. Teraz si... Toto zruš. Je takto. A to hnedé zruš. Jaké hnedé? Som není žiadne hnedé. Je. Čo? Crafting table. Dáva mi disiek hovado. Troška by ste ma čuli. Počuli. Super hot fire. To je znamená, tak dáme prfaklu, než si to bude míňať. My name is your mother. Brother, I'm sorry to mother. Ste si všimli už? Už ji opravili baterku? Ale ja teraz natáčam, takže mi dajte pokoj. No toto rovný zvuk, to je... Ja tam najdem, ja sa bojím, ja som bojazlivka. Viete, čo som sa bal? Herobrina. Určite aj vy sa ho bojíte. Keď nie, tak nešte pošarovky. Ja sa ničoho nebojím, iba tohoto. A trolinku. A pranku. Dneska mi dali taký prank, že akože išiel nás, ja som ho strčil. A on akože plakal a on mi zakričal It's a prank! Tak, oni sa tam je druhá zas. Ako som si všimel v nejakom videu od Flygana asi to bylo, že nezabíjal ty hnedé, aj na hnedý sa dá. Takto. Vykraftíme si postel, najdôležitejší.
aby sme prežili. Kde to je? Že ja mám málo. 1, 2. No prosím. Proč ja? Nejaké to žrádlo. No, budeme pomaly. Ja som tvoj tatka, nezapomni. Daj si a dia. Určite si tvoje mamky. Tak ten je pekný dis. Ja sa bávam, to je pravda. Ja chcem nájsť tam, kde je písek, tam furt je taká veľké. Au. Tam to je asi. Ne, asi to není ono. Ale je tam niečo postavané. Daj mi teraz pokoj. Tam niečo bude. Chod dole. Tam sú oličky. Nic tu není. Kebyže tam padneš, tam nejaká dzíra asi niečo. Teraz som prdel. No skús... No určite nikam nepôjdem. Si dávam pozor, však už je noc. Za chvíľku. No ako ste si... Určite si niekto počítal na 10 minút. Lenko skáka. Tam to je! Rýchlo! Pozor na kaktus. Dám si žrádlo. Kde je žrádlo? Tu je žrádlo. Keď si toho upečete, tak vám dáva viacej. Nejako 2. Dám si toto. A budem si dávať pozor. Ja som mal minulé diamanty. A ten najmenší, proto ich neznášam, tí najmenší mňa zabili. Ja som bol tak nasratý. Ja chcem nadávať.